Pre našeho zákazníka IKEA Components sme nainštalovali 7 zariadení našich automatizovaných skladov Hand & Leave. V tomto videu by sme vám radi ukázali, ako tieto zariadenia fungujú. Po zadaní požadovaného materiálu príde tovar k ruke obsluhy v priebehu niekoľkých sekúnd. Po naložení nového tovaru do police si zariadenie automaticky zmeria výšku materiálu a čo najoptimálnejšie ho založí. Bezpečnosť obsluhy je zabezpečená pomocou svetelných závor. Daný systém zaberá 9,4 m2 plochy a vysoký je 8,9 m. Spolu je v ňom uskladnený materiál s celkovou rozlohou 175 m2. Celý systém sme ochránili našimi pružnými zábranami Boplan, ktoré chránia nielen zariadenie, ale aj obsluhu. V prípade záujmu vás radi navštívime a bližšie predstavíme naše produkty Cassis.